ročnú tému máme Ježiš uzdravuje a prechádzame jednotlivými mesiacmi jednotlivé témy k tejto téme. A dnešná téma je o téme moc svedectva. Keď tak sa tak zamyslíme nad tým, vlastne, že akým spôsobom je to vlastne vôbec prepojené, že teda Ježiš uzdravuje a moc svedectva. Ale pokúsime sa si tak ukázať v tých nasledujúcich chvíľach vlastne, že tam je veľmi, veľmi úzke prepojenie a že je to vlastne dôležité, toto prepojenie. Ja som už 24 rokov, je už tomu 24 rokov, čo som sa rozhodol vydať svoj život Pánovi Ježišovi. Pochádzam z rodiny, kde nebola praktizovaná viera. A keď vlastne tak žijem tak naplno s Pánom a vlastne chodím aj, pozorujem vlastne na homíliách na Slovensku, ale aj v zahraničí, že čo tak, ako tak učí cirkev, a cirkev učí veľmi dobre, aj sa učí veľmi dobre, že vlastne my máme vydávať svedectvo našim životom. A to je veľká pravda, že vlastne musíme vydávať vlastne to svedectvo našim životom. Ale to, čo v cirkvi tak opomíname a čo vychádza tak z Božieho slova, je, že v Rímanoch v 10. kapitole sa hovorí a píše, že viera je z hlásania. A hlásanie je z Božieho slova. A to, čo som si ja tak všimol, je, že to hlásanie slovom skrze svedectvo vlastného života tak opomíname. Opomíname vydávať svedectvo aj skúsenosťou, ktorú sme sami zažili, spravili. Ja som si vybral vlastne dve také state z písma, na ktorých by som chcel vlastne tak poukázať, ako Pán Ježiš kladie taký veľký dôraz na to, že ako je veľmi dôležité, aby sme my vydávali svedectvo nielen svojim životom, na ktorom to samozrejme musí stať, ale aj slovom. Slovom a svedectvom z toho, čo sme zažili a zakúsili. A vybral som si vlastne z Jánovho evanjelia 4. kapitolu tú stať, kde sa Ježiš stretne v Samárii a pri studni so Samaritánkou. A bolo to napoludne, bolo to pri meste Sichar a tam viedol taký veľmi zaujímavý rozhovor s touto Samaritánkou, lebo Židia sa so Samaritánmi ako nestýkali. A viedol rozhovor o Duchu Svetom. Ona ešte nevedela, že to je Duch Svätý. Hovoril o živej vode. Keď ju Ježiš zaujal to myšlienkou o tej živej vode, tak ona zrazu mala veľkú túžbu a povedala, že Pane, daj mi tú živú vodu. A Pán Ježiš na to odpovedal, že choď, zavolaj svojho muža. A ona mu odpovedala, ale ja nemám muža. A on jej na to povedal takú prorockú vetu, čo má vlastne zjavené, že správne si povedala, že nemáš muža, lebo si mala 5 mužov a toho, ktorého máš teraz, nie je tvojim mužom. A tá žena zostala obarená a hovorí, Pane, vidím, že si prorok. A ona potom pokračuje v tej dialogu, v tom dialogu, v tej diskusii a on sa zjavuje ako Mesiáš. A ona uverí, že on je Mesiáš. A potom tam dochádza vlastne k takému jednému momentu, kde vlastne je taká veta, ktorú by som chcel tak počiarknúť v tomto Jánovom evanjeliu, že vlastne žena sa zrazu rozhodla a išla do mesta, do toho mesta Sichar a ona mala v srdci nadšenie. Mala v srdci niečo také, že wow. A ona utekala do toho mesta Sichar
všetkým rozpovedala. Všetkým rozpovedala a povedala, že poďte sa pozrieť na človeka, ktorý mi povedal všetko, čo som porobila. A položil mu otázku. A nebude to Mesiáš? A potom vlastne prišli tí ľudia z toho mesta Sichar na toto svedectvo tej ženy a vypočuli si Ježiša, prosili ho, aby zostal 2 dní u nich a on zostal. A potom vlastne tam ešte jedno také krásne slovo na konci tohto príbehu, že kde už vlastne hovoria tí obyvatelia toho Sicharu, už veríme nielen pre tvoje slovo, ale sami sme počuli a vieme, že toto je naozaj spasiteľ sveta. A ja som si vybral toto podobenstvo vlastne kvôli tomu, aby to aj nás inšpirovalo, aby sme boli ako tá Samaritanka, ktorý si nenecháme vlastne ten poklad, ktorým je pre nás Pán Ježiš, pre seba, ale aby sme ho sprostredkovali druhým. Vybral som si ešte jedno podobenstvo, ktoré vám chcem prerozprávať. Je to podobenstvo o človeku, ktorý bol posadnutý. Bolo to v Geraze a bol to človek, ktorý to bola scéna, jak z hollywoodského filmu. Bol to človek, ktorý strašne kričiaval. Bol to človek, ktorý sa tlkol kameňmi. Bol to človek, ktorý býval v hroboch dňom a nocou, tak je to tam v písme. Bol to človek, ktorému diabol prepožičal nadprirodzenú silu. V písme sa hovorí o tom, že on bol schopný trhať okovy, lámať okovy a trhať reťaze. To nie sú schopní ani strongmeni, keď trhajú reťaze, hej? To bolo niečo nadprirodzené. Nadprirodzenú silu mal proste od zlého. A jak Pán Ježiš prichádzal do toho kraja, tak tento muž mu vybehol v ústrety. A tam prebehol dialog, lebo Pán Ježiš ho vlastne posielal preč tohto démona, respektíve on sa volal pluk, ich bolo 12 tisíc tých zlých duchov v tom človeku. A ten zlý duch, ten pluk ho prosil, aby ho poslal do čriedy svíň, bolo 2000 svíň. A on mu to dovolil. A tie svíne išli, zrazu otočili a veľmi prúdko proste zbehli celá tá črieda do jazera. A v tom jazere sa všetky tie svine, 2000 kusov sa utopilo. To bolo aj pre to mesto, si viem predstaviť, že to bol hotový majetok. 2000 svin. To nebolo niečo malé. A oni z toho boli zhrození a šokovaní. Celé mesto a okolie mu vyšlo v ústrety a prosili Ježiša, aby odišiel preč z toho ich kraja. Takí boli vylakaní. Ale ten človek, a keď videli toho človeka, ktorého Pán Ježiš oslobodil, keď videli toho človeka, tak, a videli ho, že ako sedí pri Ježišovi so zdravým rozumom a pri svojom rozume, tak boli z toho úplne hotoví. Čudovali sa. A tento človek požiadal Ježiša, aby dovol mi, Pane, aby som išiel s tebou. A Ježiš mu to nedovolil. Ježiš mu povedal, choď medzi svojich a rozhlasuj, aké veľké veci ti urobil Pán, ako sa nad tebou zmiloval. A on išiel do miest Dekapola a rozhlasoval, aké veľké veci mu urobil Pán, a všetci sa čudovali. A teraz vám chcem dať takú paralelu. Toto je taký výnimočný príklad. Je to možno nejak z hollywoodského filmu. Dneska by ten človek možno bol zavretý niekde, trhal by kazajky na psychiatriách. Ale aká je tam paralela so mnou? Aká je tam paralela v tomto príbehu s tebou? Tá paralela je v tom,
že tento človek si uvedomil, ako ho, z čoho ho Pán Ježiš zachránil. Z čoho ho Pán Ježiš vytrhol. A uvedomil si, že je veľmi vďačný. On z veľkej vďaky ono chcel nasledovať. Chcel všetko zanechať tam, kde bolo, a chcel ísť za Ježišom. A Pán Ježiš mu to nedovolil. A tá paralela spočíva v tom, že my možno nie sme posadnutí možno 12 tisíc zlými duchmi, ale každý jeden z nás má svoj hriech. Každý jeden z nás má svoju slabosť. Každý jeden z nás vykonal nejaké zlo v živote, a za ktoré musel robiť pokánie. A každý jeden z nás si môže uvedomiť, že za toto zlo som nezaplatil ja, ale zaplatil za to Pán Ježiš. A vykúpil nás. Mňa vykúpil. A do tej miery, ako si ja uvedomím, že Pán Ježiš toto urobil pre mňa. A že si uvedomím ten rozmer toho, z čoho som bol vytrhnutý, a že je to on, kto to za mňa zaplatil, tak do tej miery rastie vo mne vďačnosť. Do tej miery, do akej si to ja aj vedome uvedomujem, že ak som bol vytrhnutý a zachránený, spasený, mi bol daný večný život, iba do tej miery som ja schopný mať lásku a vďaku, potom aj k Pánovi, a mať aj vášeň. Vášeň ísť a sprostredkovať a Pána Ježiša druhým. Ja som si vlastne pripravil, keď som sa tak rozmýšľal nad tým, takých 7 princípov ohlasovania Pána skrze svoj príbeh a skrze naše také svedectvo slovom. Nielen svedectvo príbehom, teda nielen svedectvo životom, ale teraz sa chcem zamerať na svedectvo skrze slovo. A tým takým tým prvým princípom je princíp autentickosti. Že iba vtedy, ak som autentický, ak sa môj život zhoduje s tým, čo hovorím, iba vtedy to bude mať reálnu moc. Iba vtedy to bude mať výpovednú hodnotu, lebo Pán vidí, že či nie som pokrytec, alebo ako žijem, ale vidia to aj ľudia. A tento rozmer autentickosti je veľmi dôležitý. A môžem uvieť vlastne možno aj na takom príklade vlastne, že aby sme si nezamieniali možno aj tú autentickosť vlastne s tým, že musíme byť dokonalí. A autentickosť je hodnoberosť aj v tom, že vlastne ja som s Monikou, sme manželmi, a prvých 10 rokov nášho manželstva to bolo veľmi náročné. My sme veľmi často sa aj hádali a sme bojovali vlastne, keď sme si vlastne vedeli tak vyčistiť, nájsť spoločne sa tak, vedieť komunikovať, vedieť komu sa čo páči, kde kto mám ja ustúpiť, kedy má Monika ustúpiť. Aby sme vedeli aj tak objaviť aj ten komunikačný kanál lásky. A nebolo to vôbec jednoduché. A je dôležité proste, aby sme boli transparentní. A tí naši najbližší ľudia to vedeli. Tí naši najbližší ľudia, ktorými zdieľame naše životy, tak vedeli vlastne, že čím prechádzame. A chcem vám povedať vlastne to, že dnes už sme prešli a sme sa tak rozprávali s Monikou, že je to úplne úžasné, že čo pán dokáže, že dokáže zmeniť a zmenil aj naše manželstvo. Zmenil naše manželstvo, že ja môžem dnes povedať, že mám, a myslím, že je to určite obojstranné, že máme vlastne s Monikou väčšiu lásku k sebe navzájom, väčšiu, hlbšiu, krajšiu lásku, ako predtým, keď sme sa brali.
Je to už vyše 13 rokov, hej. Pre mňa je to niečo úžasné, že môžem vidieť, ako Pán Ježiš dáva taký rozmer, že to nie je nejak v rozprávkach, že sa zobrali a bolo to krásne, hej, ale proste my sme si to museli prebojovať a dnes vidím, že Pán Ježiš má že on nám vie dať tú lásku a rozmnožiť tú lásku a premeniť aj takéto ťažké, ťažšie a zlé na požehnanie a dobré. Takže to som chcel vlastne povedať na margo toho, že tá autentickosť nie je len o tom, že teraz že ja budem bezchybný. Nie sme bezchybní, ale aby sme boli hodnoverní. Aby vlastne to, čo hovoríme, sa naozaj reálne zhodovalo s tým, čo žijeme. Mne sa páči vlastne aj výrok Mahatma Gandhiho, ktorý povedal, že on by sa si stal kresťanom, keby našiel človeka, ktorý by radikálne žil evanjelium. Že on nestretol vo svojom živote človeka, ktorý by žil naozaj tak autenticky život evanjelia. A toto sa ma tak dotklo. V Jánovi v 3. kapitole sa hovorí, že hovoríme o tom, čo poznáme a svedčíme o tom, čo sme videli. Chcel by som prejsť k druhému bodu, no, druhému princípu, je to princíp také zrozumiteľnosti. Keď hovorím k ľuďom, tak je veľmi dôležité, aby som vedel, ku komu hovorím, keď sa rozprávam, keď hovorím možno o nejakej skupine ľudí, aby som vedel, aké má ono a tá skupina ľudí porozumenie, či ona rozumie jazyku, ktorým mu ja hovorím. A poviem vám vlastne taký príklad z môjho života, kde ja som pracoval 12 rokov v Orange a boli sme na takom stretnutí vedúcich a bol tam jeden kolega, ktorý proste bol tak zvedavý, že prečo som teda kresťan, že nech mu teda porozprávam. Ja som bol obrátený, ale musím sa priznať, že som mu nevedel odovzdať moju skúsenosť s Pánom Ježišom. Ja som mu začal vysvetľovať od Adama, ako to bolo, proste, že to je od Adama, hej, toto proste, keď sa na to pozrieš, že to je jasné, hej, ale nevedel som mu, nikto ma to nenaučil. Nikto mi to nikdy nepovedal. Nikdy som nepočul ani v kostole, ako povedať vlastné svedectvo. A ja som sa cez takéto zlyhania vlastné začal učiť, ako skomunikovávať svoj životný príbeh. Ale nie len svoj, aj skrze svoj príbeh vedieť sprostredkovať Pána Ježiša, lebo jeho sprítomním tým, čo poviem, čo som zažil a čo som videl, čo som zakúsil vo svojom živote. Čiže keď hovorím vlastne o tej zrozumiteľnosti, tak ako si to napríklad predstavujem, že keď budem hovoriť nejaké svedectvo, alebo keď ty budeš hovoriť nejaké svedectvo druhým ľuďom, tak nezačneme rozprávať o neopísateľnej Božej milosti, lebo tí ľudia tomu nerozumejú, keď hovoríš k neveriacemu človeku. Hej? On bude na teba pozerať jak puk. My musíme vlastne použiť slova, ktorým budú tí ľudia rozumieť. A povieš napríklad, stratil som zmysel svojho života a postupne som upadal. A stalo sa, že som prepadol alkoholu. Stal sa zo mňa alkoholik a pil som stále viac a viac a nevedel som sa z toho dostať. Dostal som sa až na dno, poubližoval som všetkým vo svojom okolí a môj život nestal za nič. Prišiel moment, kedy som už sa mi žiť nechcel. A tak som v tichosti kričal na Boha, že Bože, ak si, že pomôž mi. A Boh prišiel
A nejakým spôsobom, a to popíše, ho oslobodil toho človeka. A ako mu zmenil život, že dnes už nie som závislý na alkohole. Dnes už nie som, už netrpím depresiami. Že Pán Ježiš zmenil môj život. A takému tej svedectvu porozumejú aj neveriaci ľudia. A budú vedieť, ako konkrétne Pán Ježiš pôsobil, čo vypôsobil v živote toho človeka, alebo v živote, v mojom živote. A zaujme ho to. To ja môžem menovať proste x riechov. Môžem hovoriť o pornografii, môžem hovoriť o lakomstve, môžem hovoriť o hneve, hej. A to je jedno. Len aby sme vedeli byť zrozumiteľní a vedeli vlastne jazykom toho človeka, na ktorého sa pozerám, s ktorým komunikujem, mu to podať zrozumiteľne. Tretím takým princípom je dôležitosť motivácie. Dôležitosť motivácie je bez ohľadu na to, či svedčím alebo nesvedčím, ale ako hovorí Božie slovo, že či vstávam alebo líham, alebo chodím, alebo čo robím, aby v mojom srdci bola láska. Bola láska k ľuďom, aby som si túto lásku sprítomňoval, aby som sa pre túto lásku dennodenne rozhodoval. Aby, keď sa pozerám na ľudí, aby som mal v srdci aj v očiach lásku. Aby keď hovorím s ľuďmi, aby proste tá Božia láska prúdila aj skrze moje slova k tým ľuďom. A toto je veľmi dôležité, aby sme si uvedomili, že aby sme nehovorili k ľuďom, keď budeme hovoriť aj vlastné svedectvo, alebo hovorili o Ježišovi, aby sme nehovorili ľuďom z vrchu. My sme nehovorili ako tí, že my už vlastníme pravdu a my sme tí, ktorí ti tu rozdávajú nejaké rozumy. A ty teraz nakúpiš. Ale vtedy, viete, ak máme nemáme tento správny motív v srdci, tak môžeme veľmi ľahko sklznúť do toho, že miesto ohlasovania Ježiša my ponúkame ideológiu. My sme potom tí, ktorí sa stávame moralizátori, ktorých chceme nejakým spôsobom lámať tých ľudí. A nakoniec viera bez lásky je fanatická. Ak nemáme lásku, tá naša viera nemá moc veľkú hodnotu, neviem, či aj nejakú. Čiže kľúčové je motív. S akým motivom vstávam, akým motivom líham, a ako rozmýšľam, čo nosím v srdci, keď sa stretávam ľudí, keď čokoľvek, čo robím. Lebo Božie slovo hovorí, lebo tam, kde je tvoj poklad, tam bude aj tvoje srdce. Ďalším princípom je dôležitosť, štvrtým princípom je dôležitosť úprimnej radosti a nadšenia z Pána. Viete, sami máme možno takú skúsenosť a marketingoví stratégovia ju majú, že len tí ľudia, ktorí sú nadšení, sú schopní sprostredkovať nadšenie. Len tí ľudia, ktorí sú vďační, sú schopní sprostredkovať vďačnosť. Len tí ľudia, ktorí majú v sebe lásku, sú schopní sprostredkovať lásku. A Božie slovo hovorí, si vlažný takto, že si vlažný ani horúci, ani studený, už ťa vyplúvam z úst. To je v zjavení Jána. My totiž to veľmi ľahko sklzneme do istej takej rutiny, že verím, mám vieru, ale časom, jak kráčame s Pánom, tak sa každému jednému z nás môže stať, a stáva sa nám to, že v nás ochladne láska. A v zjavení Jána je napísané, že si vytrvalý, veľa si zniesol. To platí pre tých, ktorí možno dlho kráčajú s Pánom.
a za dobre sa ti počíta, že si neochabol. Ale mám proti tebe, že si zanechal prvotnú lásku. Preto si spomeň, odkiaľ si padol, rob pokáň a konaj ako prv. A tuto je dôležité, aby sme si tak pripomenuli, že keď by naše srdce tak vychladlo, není dôvod na nejakú paniku. Choď k Pánovi a volaj, tak ako dneska Jožko Pérsky hovoril vlastne, pros Pána Ježiša, pros ho o to, aby ti dal lásku, aby ti udelil tú milosť a toho ohňa do toho srdca. A neprestaň, kým sa to nestane. Neprestaň, kým sa to nestane. A on to urobí. A tu by som chcel ešte pri tomto štvrtom bode chcel uvieť aj taký príklad, že ako to je vlastne s takouto nákazlivosťou. My sme boli s Monikou a s deťmi vstúpavé na zmrzline, s deťmi, a to bol prvý deň, kedy sa dávala zmrzlina, a akurát sme prišli, že zaplatíme, že dnes je zadarmo. A tak sme všetci šťastní, takže deti dostali zmrzlinu, a jak sme išli vlastne, prešli sme možno 200-300 metrov a videli sme vlastne ďalšiu rodinu s deťmi, a deti, ak videli zmrzlinu, zmrzlina, hej, tak proste tam sme videli, že to išlo same od seba. Že proste to nadšenie v tých deťoch bolo také prirodzené a že sa to zapalovalo, tie ohníky, že od jeden od druhého. Že to bolo také krásne. A tak je to vlastne aj s takýmto úprimné radosti a nadšením z Pána. Keď majú deti radosť zo zmrzliny, tak my máme, keď máme radosť z Pána, tak takisto sa to šíri aj k ďalším ľuďom. A ďalším piatým bodom je tým dôležitosť zraniteľnosti. Viete, keď hovoríme vlastne svedectvo, naše svedectvo má silu a moc zasiahnuť druhých ľudí väčšinou, alebo má väčšiu silu, tak to poviem, väčšiu silu má vtedy, ak my sme schopní zdieľať to svedectvo spôsobom takým, že my povieme aj o svojom páde. Keď ja poviem o svojom zranení, poviem o svojom hriechu, tak, aby toto bolo zrozumiteľné aj tým druhým ľuďom a aby sa vedel ten človek stotožniť. A ak to ja viem podať, idem vtedy ale s kožou na trh, priatelia. Je to niečo, čo není nám prirodzené, pretože my máme obavu. My ako ľudia máme obavu, že budeme odmietnutí. Máme obavu, že nás vysmejú, že nebudeme prijatí. A preto tak o to už od malička vzniká, už keď sme deti. A sa tak uzavreme. A potom nie sme schopní, keď sme takí uzavretí, byť zraniteľní. A nie sme schopní potom možno aj skomunikovať to svedectvo takým spôsobom, aby sa s tým vedelo stotožniť viacero ľudí. Bo keď to bude len také všeobjímajúce, také, ktoré ide po povrchu a Pán Ježiš ma zachránil a nepoviem ako, hej, tak proste Ty ľudia si povieš, super, zachránilo, aj keď tomu nerozumiem, ale že je to asi fajn, myslím, že rozumieme. Tu vám chcem povedať vlastne možno ešte také svedectvo, možno aj skúsenosť v ďalšom bode. A tým ďalším bodom je dôležitosť taktnosti a nenásilnosti. Viete, lebo aj v zjavení Jána sa hovorí vlastne o tom, že stojím pri dverách a klopem. A Pán Ježiš nám v tomto dáva taký príklad, že proste on tam není, že by vykopával tie dvere. On proste klope. Ťuká. Klope na tie dvere a čaká, kedy my otvoríme. Kedy otvoríme to svoje srdce. A
tu vám chcem povedať možno, že ten príklad, že viete, mňa pán postavil, ja som bol vždy v neveriacom prostredí. A ja mám vlastne neveriacich kolegov, ale u mňa vo firme všetci vedia, že patrím pánovi Ježišovi. Kohokoľvek sa spýtate, aj tam všetci vedia, že patrím pánovi Ježišovi. A keď gratulujem tým ľuďom, tak roky im gratulujem, že je nám im Božie požehnanie. A ja ich rešpektujem, ja ich nesnažím sa ich nejako násilu meniť, že niečo do nich vtlkať, hej, že proste rešpektujem ich takí, akí sú. A chcem vám povedať vlastne, že viete, čo je také veľmi krásne, že keď ja rešpektujem ľudí, tak oni rešpektujú potom aj mňa. A veľmi pekný príklad vlastne je v tom, že nehanbím sa za Ježíša Krista. A ja verejne aj na pracovisku o ňom hovorím, ale hovorím len do tej miery, ako sa oni pýtajú. Ako oni chcú, netlačím ich nikdy do niečoho, aby som, že musím ti tu niečo teraz, že ťa nejako znásilniť. A teraz je také veľmi krásne vlastne to, že teraz po rokoch mi kolegovia, neveriaci kolegovia, že želajú, že takže keď nám tak dlho už teda praješ to Božie požehnanie, a ja ti prajem Božie požehnanie. Hej, to je krásne. To je šiestý bod. Siedmý bod, posledný bod. Posledný princíp je princíp odvážnej lásky. Asi pred dvomi týždňami bol u nás Gavin Farley s manželkou Edith a bývali u nás. A on je misionár proste z Juhoafrickej republiky a on chodí po celej Európe a po svete a tak nám tak hovoril, že vieš čo, Marek, Monika, že vidím za posledné 10 ročia, ako v tej západnej Európe ľudia odpadli od Pána Ježiša. Že ako odpadli od viery, ako odpadli od dedičstva otcov. A že je to také bolestivé, že ja musím žiť v takejto dobe, že to tak odpadá, že ja by som chcel žiť v takej slávnej dobe. A hovorí, že je to preto, je to aj preto, že neboli schopní odvážne a verejne svedčiť. Že neboli schopní odvážne a verejne aj celospoločensky svedčiť o Ježišovi Kristovi. A pretože oni nenašli túto odvahu vo svojich životoch, ako kresťania zo západnej civilizácie, tak toto je aj toto je jeden z dôvodov. To je tiež jeden z dôvodov, prečo sa nešíri evanjelium v západnej Európe. Totižto dnes vládne, všimnite si to, existuje tu duch aj antikrista. Duch, ktorý veľmi silno tlačí a prichádza to zo západu, žiaľ, ktorý hovorí, tvoja viera patrí len, je intimná vec. Tvoja viera je intimná vec, to nepatrí do spoločnosti. To nepatrí do verejného priestoru. A oni touto mentalitou, tento duch má takú stratégiu, že oni nás chcú vytlačiť do kostolov, do kláštorov, do spoločenstiev, do getoizovaných komunít, kde nás odstršia niekde nabok. To je stratégia, aby evanjelium zmizlo zo spoločnosti. Aby sa o Ježišovi Kristovi verejne nehovorilo. Aby postupne jeho evanjelium a to, čo on ponúka, aby umlklo. A preto je veľmi kľúčové v dnešnej dobe. Je to absolútne kľúčové. A toto sú dni, kedy Pán chce vzbudiť ľudí. Vzbudiť ľudí, ktorí budú mať odvážnu lásku. Ktorí budú s odvahou svedčiť.
ktorí sa nebudú hanbiť za Ježíša Krista. A ja vám poviem príklad vlastne, že my sme v spoločenstve rozbehli takú službu, volá sa to, že Môj príbeh, a spolu s bratmi Enzo Passerini veľkú pomoc vlastne tam vykonal. A pred 8 rokmi, keď sme to rozbiehali, na Slovensku ani v Čechách nebolo bežné, keď človek vydával svedectvo, aby tam bolo celé jeho meno. Bolo tam väčšinou Mária, alebo Jozef, alebo V, alebo neviem čo. A ja som povedal, že ideme to zmeniť. A toto sa nám vďaka Pánovi podarilo. Ovplynilo to celú krajinu. Dnes tam máme skoro 500 svedectiev, kde sa ľudia podpíšu celým menom. Je tam fotografia toho človeka. A kresťania sa naučili podpísať verejne pod svoje svedectvo. Nedovolíme, aby nás zatlačili do kútov. Nedovolíme, aby nás zatlačili niekde len do našich spoločenstiev. Nedovolíme, aby nás vytlačili z verejného miesta, z verejného priestranstva. Pretože ak budeme my cúvať, vytlačia nás. Pretože to je stratégia zlého. A preto je veľmi kľúčové, aby sme mali odvážnu lásku. Aby sme neboli tí, ktorí cúvajú na záhubu, ale aby sme vierou získavali prisľúbenia. Aby sme získavali pre Ježiša Krista územie. To je veľká vec. Chcem vám povedať možno ešte takú skúsenosť. Prišla kolegyňa minulý týždeň v práci a hovorí, že ja som videla takú reholnú sestru v autobuse a my sme celý autobus sa na ňu pozerali. Ale viete, prečo sa na ňu pozerali? Lebo ona jednak bola strašne krásna, že bola tak krásna, ale že z nej niečo žiarilo. Že vlastne, že z tej tváre tej ženy, tej reholnej sestry žiaril Kristus. Oni nevedeli, že to bol Kristus. Ale všetci na ňu čumeli. Čumeli na ňu. A ona to tak s takým nadšením rozprávala vlastne v týme, v robote. A to vám chcem povedať vlastne, že sú takéto momenty, kedy Pán Ježiš žiari skrze naše tváre. A toto je pre každého jedného človeka, pre každého jedného kresťana, ktorý nasleduje Pána. A ja vám to chcem dať tak, aby ste si to všimli. Aby ste si všimli, že tí ľudia, ktorí naozaj hlboko, autenticky a odvážne nasledujú Pána a je v nich láska, je v nich milosrdenstvo, je v nich dobrota, tak z ich tváre žiari slnko. Z ich tváre žiari niečo nepopísateľné a niečo hmatateľné. Nevidíš to, ale vidíš to. A vydávame vlastne svedectvo už aj tým, že sme. Ak táto reholná sestra. A ja by som chcel teraz tak možno len tak zrekapitulovať nakoniec. Mali sme vlastne tých 7 princípov, to dáme to vlastne na webovú stránku, ale to, čo by som chcel vlastne tak znova tak položiť, že čo je vlastne teda zmyslom toho nášho svedectva, čo je zmyslom toho nášho hovoreného slova, keď budem svedčiť o Kristovi. Zmyslom je sprostredkovať Božú lásku a Božú spásu. Podeliť sa o najväčší poklad, ktorý sme prijali, že si ho nenecháme len sami pre seba, ale delíme sa s každým, kto je otvorený. S každým. Svedectvo musí smerovať na Pána Ježiša. Svedectvo má oslavovať Pána Ježiša.
moja skúsenosť, mojimi rukami prešli stovky a stovky svedectiev. A keď hovorím kresťanom, aby vydávali svedectvo o Pánovi Ježišovi, mnohí tak váhajú. Ale viete, čo ich väčšinou presvedčí? Že keď im poviem, že to svedectvo nie je o tebe. Že to svedectvo nie je o tom, že sám seba vychvaluješ. Že to svedectvo je o tom, že ty vzdávaš slávu a chválu Pánovi. A vtedy tí ľudia povedia, že tak do toho idem. Potom som si vlastne ešte tak našiel také citáty z písma, ktoré tak potvrdzujú to, že Pán Ježiš má veľmi na srdci, aby sme mali odvážnu lásku. Aby sme rozumeli, že to je na jeho srdci, že máme byť tí, ktorí ohlasujú Pána Ježiša aj svojim svedectvom, aj svojimi slovami a druhým ľuďom. A je to v Matúšovi v 10. kapitole. Každého, kto mňa vyzná pred ľuďmi, a ja vyznám pred svojim Otcom, ktorý je na nebesiach. Ale toho, kto mňa zaprie pred ľuďmi, a ja zapriem pred svojim Otcom, ktorý je na nebesiach. A chcem vám dať ešte jeden posledný citát z písma. Je to z Daniela, z 12. kapitoly, 3. verš, ktorý hovorí o tom, že každý z nás, ktorý nasledujeme Pána Ježiša, by sme sa mali veľmi, veľmi usilovať a veľmi si vážiť možnosť, že môžeme slúžiť pri ohlasovaní Evanjelia. Že by sme to mali brať ako také veľké privilegium, že môžeme slúžiť druhým ľuďom a sprostredkovať im Krista. A v tom verši sa hovorí, že tí, čo mnohých priviedli k spravodlivosti, tých, čo vlastne mnohým slúžili, a to neznamená, že musíš byť ten, ktorý len niekde káže spredu. Ak mám správny motív v srdci, a ja prídem a ja tu len poukladám stoličky z lásky k Pánovi a z lásky k tým ľuďom. Ak umiem riady z lásky k Pánovi a z lásky k tým ľuďom. Akýmkoľvek spôsobom sa zapojím a pomôžem pri šírení Evanjelia, tak máš odmenu v nebi. A pán tu hovorí v tomto verši, že tí, čo mnohých priviedli k spravodlivosti, budú ako hviezdy na večné veky.